prosím. Ahoj, tu je Martin, volám na tvoj inzerát, ktorý máš na internete. Robíš dneska večer? A vedeli by sme sa... Ja som recepčná, dnes pracuje slečna Šanty a dá sa prísť o hodinku. Šanty a dá sa prísť o hodinku, hej? A mohol by som sa popýtať, že či by sme sa vedeli vlastne dohodnúť na nejakých, no rozumieš, na nejakých praktikách alebo tak? Poskytujeme tantrické masáže. Ja, vy poskytujete len tantrické masáže? Aha, čiže sexuálne služby vôbec? Masáže sú ukončené masážové intimnej zóny, ale iba rukami, takže žiadne sexuálne služby v podstate nie sú poskytované. No dobré, a keby som kvázi teda nechcel tie sexuálne služby, ale určitý, jak to povedať, fetiš. Neviem, čo máte na mysli. No napríklad, že by mi takto napríklad, že by mi prdla do tváre. To nie, to určite nie. Alebo nejaký ten pís. Nejaký ten pís, alebo tak. Nie, to u nás určite nie. Aha, dobre. A keby som napríklad ja jej? Toľko peniazí asi nemáte čo vrať. No ja by som... Ale pražím príjemné hľadanie, naozaj majte pekný večer do počutia. Ja to myslím úplne vážne.